Veď Boh nie je pôvodcom zmätku, ale pokoja, ako vo všetkých cirkvách svätých. 1. Korinťanom 14:33. Oče Bože, ďakujem ti, že nie si pôvodcom zmätku, ale Boh pokoja. Pozývam dnes tvoj pokoj do svojho srdca, mysle a prostredia. Všade, kde vládne chaos, pochybnosti alebo neistota, prosím, aby zavládla tvoja jasnosť a pokoj. Pomôž mi kráčať v súlade s tvojim duchom a počúvať tvoj hlas nadovšetko. Nech pokoj stráži moje rozhodnutia, vedie moje činy a prúdi cezo mňa, aby požehnával ľudí okolo mňa. V Ježišovom mene. Amen. Ja vyhlasujem, že Boh nie je pôvodcom zmätku, pokoj vládne môjmu srdcu a mysli. Ja kráčam v božskej jasnosti, nie v strachu alebo neporiadku. Ja vyhlasujem, že ma obklopuje, vedie a naplňa môj dom pokoj. Každá chaotická myšlienka sa musí skloniť pred kniežaťom pokoja. Dnes konám so zdravou myslou, vedená Božou múdrosťou. Amen.